Dávame si, je to video, áno? Áno, áno. Dávame si, trošku sme už presunuli, není to pekáreň, ale mali čerstvé žemle so šunkou a dali sme si kávičku, čaj sa u nich nedalo dať, ale chvála Bohu, že aspoň bola čo. Je tu aj bufet vedľa, ale ten ešte Tam fungoval večer. budú otvárať asi pred obedom, alebo po obede bohy. Čo je tam napísané? Takže vezieme sa tam. Vezieme sa do parku divokých zvierat a do nemocnice. Nemocnica nie, to je toto. Tam sme prešli cez most 9, neviem čoho. Oblúkov. A ideme pozrieť divoké zvieratá. A ideme na Do takej elektrobuse. Mögé jobbra, és így egyenesen ebben az irányban haladnak tovább, ez egy földgát lesz. Rögtön bal kézre villanypásztor húz. Native or used to be native to this area, like wolves, vultures, pelicans, wild horses. They used to live here before in the area, but they got extinct by human activities mainly. So you won't find them in the nature, in the wild anymore, but we are still representing them as the natural part of this So in Hungary you don't have wolves? We have them only in the north, In the not north. here in the plain anymore. Near the border with Slovakia, yes? Yes, exactly. Only in the north. Pripomenula leňocha. Kostarike. Lebo tam len je na strome. Majú preto takú malú klietku, pretože nemôžu lietať a veľký priestor by ich stresoval.
Idem sa pozrieť na stádo koní Převalského, ktoré je voľne v teréne vypustené. A teraz ich vidím nádherne týmto ďalekohľadom, ktorý si dá aj točiť. Nachádzame sa na miestnom trhu domácich výrobkov. Sú tu biče, košíky, čutory, kožušiny, kožené opasky. Katka, pozri, tu je langoš. Katka? Kožený tento langoš je úplne bravúrny, úplne chrumkavý a taký obrovský, že obed o druhej asi nehrozí. Keby sme chceli dneska večer, je tu grey kettle guláš, to si mal včera, fish soup. Grey kettle meat soup rich in vegetables. To som si chcela najprv vlastne vypýtať, ale neviem, či mi priniesla grey kettle guláš. Nádherné počasie, nádherná hudba, výborné pivo. Čo viac môžeme prijať? Už sme videli nejaké zvieratka, teraz pôjdeme pozrieť stajne a po obede ideme na hlavný program, a to je pozorovanie žeriavov. Táto kobylka, pretože má tiež 50 rokov, jak táto kobylka. Toto keby nám niekto mohol vysvetliť, že čo tu znamená tabulka. Ako sa volá? Diva. Evita. Tu máme koník. Áňa, čo má pohreznú? A sama mužka je.
Včera som si dal guláš zo sivého maďarského dobytka a dnes si dávam mangalicu na spôsob miestnej čárdy. Je to ako pick and chips. Je to výborné. Zachránených. No, niektoré vtáky ešte sa zotavujú a sú vlastne vnútri v budove, v takých uzavretých miestnostiach prázdnych, majú obviazané krídla alebo nohy. A niektoré zvieratá sú už vonku, vo volierách menších, aby nemali stres z toho, že by sa pokúšali lietať. Ale je to fascinujúco rozsiahla nemocnica, majú tam asi 40 bocianov vo voliere a asi 20 orlov. A tie zvieratka tam vyzerajú také strátené chudiatka, ale vlastne nemajú na výber, lebo nevedia prežiť vo voľnej prírode. Už normálne tu majú safari auta. A toľko to nás pôjde. Až a naše auto. Bence vagyok a Hortobágyi Nemzetipark Természetvédelmi őre. Kollégám Hoffman Károly és Becsei Zoltán, igen, a zöldruhásak. Ők szerencsére magasabbak, mint én, úgyhogy feltűnőek lesznek. Mi fogjuk önöket kísérni. A szigorúan a lényegre szorítkozva. Vyrážame za rangerom na sledovanie žeriavov. Za nami ide asi 30 ďalších aut. My sme úplne prví v rade. Jakubko to tak dobre vyriešil. Pôjdeme asi 14 kilometrov, ale zrejme nie až do takého veľkého terénu, lebo je tu naozaj všeho chuť aut. A tu máme šoféra rangera, ktorý nás vezie na sledovanie žeriavov. Aby som zapadol medzi Maďarov, tak som si nechal fúsky. Tu sú všade močariny. Tam tiež bolo nejaké terénne auto. A všelijaké vodné vtáky. Tiahnu nad nami husy. Tak typická maďarská cesta. Kožička, samý flak. A úplne rovná. Pustá Hortobáď sa každú jeseň premení na najväčšie zhromaždisko žeriavov popolavých v Európe. Vyše 100 000 majestátnych vtákov pozorujú stovky nadšencov ďalekohľadmi a fotoaparátmi. Najväčším svetovým zhromaždiskom žeriavov popolavých je Nebraska v Spojených štátoch amerických, kde sa ich počas migrácie zhromaždí až okolo 500 000. Ale Hortobáď je druhý najväčší. Hniezdia pritom na severe Európy, najmä v Estónsku, Škandinávii, Rusku, odkiaľ na jeseň tiahnu aj ponad východné Slovensko, kde ich môžeme pozorovať zo pár tisíc. Jakubko sa tu snaží zachytiť krďo žeriavov, ale nevieme, že či to stočia smerom na nás, alebo pôjdu viacej doprava. Ťažko povedať, ale rangeri toto miesto navrhli ako vysoko pravdepodobné. Na obzore je veľký krdel. Tiahnu smerom na juh. Pred pustom Hortobáď sa delia na dve vetvy. Západná ide do Španielska alebo do Talianska. A východná tiahne do Grécka a na sever Afriky. Od roku 1973 je Hortobáď prvým národným parkom v Maďarsku. Jeho rozloha je 82 000 hektárov a od novembra 1999 je celé územie súčasťou svetového dedičstva UNESCO. Je vyhlásený za biosférickú rezerváciu, určité časti sú chránené aj Ramsarským dohovorom.
Len si pridrž z hora ten blesk, aby sa nevysunul. Aha. Kde vidíš? Ideš? Takže žuria vytiahli zhruba od 4. do 6. večer. Aspoň teda o tomto čase v polovici, koncom októbra. Hurá, už sme tu. Dneska sme toho postihali hodne. Do dňa. A ja som toho veľa postíhal a preto si zaslúžim. Urobíme si horúci čaj a dáme si do neho víno. Mladý pán sa nemieni zobudiť. Kiči kuťa. Nič. Ideme na ranné sledovanie vtákov. Musíme počkať, pretože ide vlak. Ide vlak. Mamina ho natočili. Tak raz pôjde. Lebo sa necítime až tak zle. Áno. Uvidíme. Miestok. Keby sme sa plížili poza tie stromy. Ale žeriavi leteli nad tebou. Aha. Ideme na výlet loďkou na ostrov. Blížime sa k ostrovu a vidíme mladé labute. Hát egy vízi sétányhoz, oda arra a szigetre, a középen. There's no time. If you call them a number, they will come in 5 minutes. Katka, kde sa nachádzame? Nachádzame sa na ostrove na jazere Tisa, kam nás priviezol čln. Je tu veľká plocha zarastená šachorinou a drevené chodníky ponad
bažinu. Prešli sme cez dedinu, ktorá má už slovenský názov aj, volala sa Pišpek. A predtým bola dedina Ďurk, alebo Ďork, neviem. Ďurk.